Tomáš, otvor mi, chcem sa len porozprávať. Otvor mi. No, otváraj. Si tam sama? Hej, otváraj. Čo je s tebou? Čo sa deje? Deniska, ja toto nedám. Šibe ti? Zlyhal som prvý raz. Určite zlyhám. Tomáš, toto... Ja toto... Šibe ti? Dobre, upokoj sa, nadýchni sa, pozeraj sa na mňa. Tomáš, ho! Ja... Buď ti teraz lepím ešte jednu, alebo sa vschopíš. Au. Preháňaš to, Tomáš. Všetko preháňaš. Inge, nemocnicu, seba... Si ako nejaká hysterka, môže byť primár hysterka, nepočujem. Nemôže byť hysterka, primár nemôže byť hysterka. No. Ďalej. Pán primár, máme prípad, problémová pacientka, potrebujú vás. Hneď som tam. Ja toto nedám, chod... Dobre. Vystri sa, nadýchni sa, vyzeraj ako primár, cíť sa ako primár a choď. Bleskem. Idem. Som primár. Som primár. Už som vám to povedala aspoň 100-krát. Spadla som, keď som išla zo zdravotnej poisťovne. Lebo tá fuchtla celkom sa podobala na vás, dušička. Vám ďakujem. Prosím, milá dáma, čakáme na primára, aby povedal, aké vyšetrenie potrebujete. To je pekný pako, ten váš primár. Lebo keby ja som tu bola primárka, tak pacient, ako som ja, by bol vybavený promptne a na úrovni. Ako môžeme poslúžiť našej nemocnici? Otočíte ma? Jasné. Nech sa páči. A ty tu čo obsmrdáš? Moment, vy dvaja sa poznáte? Mamička. Ja? Mamička, a ty tu čo robíš? To kvôli tebe som spadla, ty nemehlo. 100-krát som ťa prosila, aby si do tej zdravotnej poisťovne išiel za mňa a vybavil to. Ale tam musíš ísť sama, veď to musíš podpísať ty. Ticho! Buď aspoň raz v živote užitočný a choď urgovať toho primára. Bleskem! Mamička, ja som primár. To je on? No. Nie, naozaj, ja som primár. Prepačte, pani Mišiaková, ja by som vám len chcela povedať, že... Vogelová, prosím. Snáď si nemyslíte, že by som si vzala meno toho jeho nemožného otca? No, tak dobre, tak pani Vogelová, ja som vám len chcela povedať, že tuto pán primár Mišiak je skutočné eso medzi lekármi tejto nemocnice. My všetci, celá nemocnica, si za ním chodíme porady. Je to tak, naozaj. Čiže, ako si to, pán primár, čiže čo, RTG, chrbtice a CT-čko? No, áno, presne, dobre, presne takto to spravíme. Presne takto. Ja to vybavím. Áno, Norko, prevezmite mamičku. Jasne. A bleskeme. Áno, nech sa, tak i odchádzame, dobre?